Som Lukáš Gršo zo stránky tenaudibud.sk a v tomto návode sa budeme venovať position alebo polohe a absolútnej, čiže position absolute. To je to CSS príkaz, ktorým upravujeme polohu elementov. Z krátkosti, poloha elementov môže byť v smere osy X, v smere osy Y a taktiež v smere osy Z, čiže smerom k nám, čiže smerom von z monitora a smerom dovnútra monitora. Poloha sa vždy odráža od ľavého horného rohu. Toto videjko budem demonštrovať na takomto jednoduchom rastri a budeme polohovať element E. Takže poďme si taký jednoduchý raster vytvoriť. Takže vytvoríme obálku, čiže div element, do ktorého vložíme paragraf s našim písmenom, čiže napríklad A. Má byť 9, čiže 3x3. 3, 6 a 9. No a aby to bolo jednopísmenkové, tak si to uzavrime takto. Vytvorili sme 9 elementov. No a elementy zatiaľ nemajú žiadne okraje a dostali sa pod seba. To upravíme tak, že nášmu elementu div pripíšeme nejakú výšku, šírku, napríklad 200 pixelov. Pripíšeme mu aj okraj, 1 pixel široký, plnej čiary a čierny. No a aby sme dostali raster, musíme si upraviť aj stránku body. No, stránka, keďže chceme dať elementy 3 vedľa seba, jeden má šírku 200, tak by sme mali dať 600 pixelov šírku, čiže stránka bude 600 pixelov široká. No a elementy, aby sa dostali vedľa seba, musíme uviesť float. Float left. Nastal nám problém, stránka je síce 600 pixelov široká, my máme elementy 200 pixelov široké, ale naše elementy sú rozšírené zľava aj zprava o 1 pixel a tak toto musíme zúžiť o 2 pixely a teraz naše elementy dostanú do nášho rastra. Chceme polohovať element E, takže pridáme mu farbu a najskôr si ale odhodíme text do stredu a elementu pridáme farbu. Čiže aby sme označili element E, tak pridáme mu atribút ID, ups, a nazveme ho poloha napríklad a polohu upravíme mriežka a pseudomeno, čiže mriežka znamená ako keby ID. Upravili sme farbu na oranžovú. No. Poloha absolút, vieme momentálne elementy a ich poloha je relatívna. Čiže ich poloha závisí od polohy ostatných elementov. Elementy sa skladajú najprv prvý, potom k nemu pripláva sprava druhý, potom tretí. Stránka narazí na ohraničenie, čiže ten ďalší element sa umiestní pod ten prvý a tu nás dostávame element E, F, G a až ostatné. Čiže naša poloha je teraz relatívna, čiže daná polohou ostatných. Poďme upraviť polohu nášho elementu na polohu absolútnu. Čiže position absolute. Čo si musíme uvedomiť je fakt, že pri polohe relatívnej náš element mal striktnú polohu a polohovali sme ho tak, že
si zachovával pôvodné miesto. Pri position absolute element sa je, jeho poloha je riadená z ľavého horného rohu a má takú vlastnosť, že odstránil sa ako keby z pôvodnej pozície, vyzdvihol sa v smere osy Z, čiže vyzdvihol sa ako keby bližšie k nám na monitore a tým prekrýva elementy, ktoré sú pod ním. Zásadná vlastnosť je tá, že nedrží svoje pôvodné miesto, ktoré držal predtým. Čiže za elementom E je element A, B, na je C, D. Element E stratil svoje miesto, preplával do ľavého horného rohu a nasledujú ostatné elementy. Polohu tohto elementu je možné meniť v štyroch rôznych smeroch, čiže zhora, zprava, od spodu a zľava, alebo zhora, zdola, zľava, zprava. Čiže poďme zmeniť polohu napríklad o 50 pixelov z vrchu, čiže jeho poloha sa v smere osy Y presunie o 50 pixelov z dole, čiže refreshníme a element sa posunie dole. Výrazná vlastnosť tohto polohovania je tá, že nejakým spôsobom neovplyvňuje, následne už neovplyvňuje polohu našich ďalších elementov. Čiže zo svojho pôvodného poradia sa ako keby vymaže a dostane sa na úplne novú vrstvu, čiže bližšie k nám, a tam môžeme element pohybovať napríklad zhora dole alebo po stranách. Left 50 pixelov, čiže 50 pixelov z ľavej strany. A naše elementy nie sú nejakým spôsobom dotknuté. Zásadná výrazná vlastnosť, ktorá nastáva pri position absolute, je tá, že keďže máme stránku častokrát dlhšiu, ako je náš prehliadač, čiže poďme si zväčšiť našu stránku, napríklad nech je vysoká 1000 pixelov, to znamená, že sa nám tu objaví scroller a keď scrollujeme stránku nižšie, tak elementy odplávajú všetky spoločne. Čiže element, pozícia elementu absolute je definovaná k ľavému hornému rohu alebo k ľavému hornému rohu alebo k ostatným rohom, ale okna prehliadača. Čo si môžeme teraz ukázať, že keby sme povedali, že element nechoď doľava, ale choď doprava. Ups. Choď doprava 50 pixelov, z pravej strany 50 pixelov, tak element nám odpláva z hora 50 pixelov a z ľavej strany 50 pixelov. A pričom drží svoju polohu vždy ako keby z tohto bodu. No ten bod je vždycky ľavá strana, ale vidí sa nám to, ako keby to bolo tu. Čož je zásadná vlastnosť? Čiže napríklad, keby sme chceli element napolohovať na spodok stránky, tak to môžeme urobiť tak, že dáme bottom napríklad 0 pixelov a left 0 pixelov a element sa nám posunie na roh stránky. No, samý spod, samý okraj. Zásadná vlastnosť ale je tá, že element odplával z celého pola našej stránky. Čiže keby sme si vykreslili na stránke okraj 1px solid napríklad blue, nech je modrý, by sme videli okraj našej stránky, tak element odplával mimo našej stránky. Najlepšie si to budeme demonstrovať tak, keď ho dáme right a top. Čiže absolútna poloha elementu nie je už ohraničená polohou stránky, ale polohou nášho prehliadača. Čiže budeme pohybovať oknom prehliadača a element je vždy umiestnený v pravom hornom rohu, ale zároveň s tým rohom aj odpláva. Čiže zásadná vlastnosť, element sa dostane nad povrch všetkých,
stratí svoje pôvodné miesto a poloha je vzťahovaná k oknu prehliadača a nie k rozmerom našej stránky, ako to je pri position relative. Position relative by bolo k bode pôvodnému, position absolute je k pozícii prehliadača, čiže pohybujeme prehliadačom a element nám tečie spolu s oknom prehliadača. Takže to je všetko. Vyskúšaj si to. Táto vlastnosť je veľmi zaujímavá a používaná.